Vážené dámy, vážení páni, prosím zostupte z váh a posaďte sa. Dovolte mi, aby som vám predstavil riešenie všetkých vašich pracovných problémov. Ako už niektorí z vás vedia, než som prišiel do Prahy viesť vlastnú redakciu, pracoval som na univerzite v Nitre ako technik. Súčasťou mojej práce bolo aj udržiavanie, oprava a inštalácie počítačov, či už v kanceláriách alebo v učebniach. Zvyčajne sme všade mali buď tie klasicky veľké, poloprázdne, nevýkonné bedne s Windows 7, nedaj Bože XPčkom, matičnou doskou a lacnou grafickou kartou, aby sme mohli naraz zapojiť do počítača nielen monitor, ale aj projektor. No a v kanceláriách zase obvykle všetci pracovali na takých tých tenších, ale stále veľkých plochých bedniach, na ktorých mali položené lacné LCD monitory. Teraz mám na stole položený mini počítač MSI Pro DP10. A hovorím si, aké fajn by bolo mať niečo takto kompaktné a v celku výkonné v akejkoľvek učebni či kancelárii. Najsilnejšou stránkou Pro DP10 sú teda jeho malé rozmery, ktoré však ukrývajú pokročilý hardware. S hmotnosťou bežného notebooku a rozmermi ešte menšími vám poskytne 6-jadrový Intel Core i5 13. generácie a 8 GB rámky v jednom z dvoch slotov, ktorá sa v prípade potreby navýšiť až do veľkosti 64 GB. To ak by ste chceli používať Google Chrome, čo bolo v posledných rokoch, a teraz vážne nekecam, na univerzitných počítačoch čisté peklo, pretože tá rámka to proste nedávala. Na všetku dôležitú prácu by vám malo stačiť 500 GB integrovanej, avšak taktiež rozšíriteľnej pamäte. Skvelou vecou je veľké množstvo rôznych portov. Vzadu máme hneď 4 určené monitorom. Je tu HDMI port, DisplayPort, USB-C s Thunderbolt 4 a dokonca aj VGA port, čo v dnešnej dobe už vôbec nie je štandard. Ale pre použitie v kancelárii ide o úplný ideál, pretože sa v nich často stretávame so starými monitormi s VGA a DVI vstupom. Takto môžete teda v prípade potreby vymeniť váš kancelársky počítač bez nutnosti výmeny monitoru alebo zháňania redukcie. Áno, tých som mal na univerzite celú zásuvku, pretože nové notebooky VGA porty proste nemali, ale všetky projektory áno. Nakoniec sú tu ešte dva USB 3.0, LAN port na káblové internety a závid na Wi-Fi 6E anténku, ktorá sa taktiež nachádza v balení. Wi-Fi modul je tu priamo integrovaný, podobne ako na notebooku, takže v kancli nemusíte riešiť nové switche a ďalšie káble len preto, že potrebujete na internet pripojiť nového zamestnanca. Dozadu sa pripája aj napájací kábel a taktiež je tu taký drobný plastový tentonoc bez hezkej básničky uvnitř, miesto ktorého môžete jednoduchým spôsobom pripojiť externý power button, pokiaľ chcete počítač umiestniť tak, že sa k tlačítku na prednom paneli nedostanete. Na prednej strane sú hneď 3 USB 3.0, k tomu jedna USB typu C a samozrejme zvukový port kombinujúci vstup aj výstup. To je veľmi dôležité, pretože počítač sám o sebe žiadnym reproduktorom neoplýva, takže bez externých reprákov, slúchadiel alebo monitora s reproduktormi ste bez zvuku. To je za mňa trochu škoda, aspoň nejaký slabší základný repráčik by sem rozhodne zmestili a počítač by si tak udržal svoju kompaktnú výhodu. Takto ste nútení pracovný stôl zapratať reprákmi a ďalšími káblami, aj keď nie je nutne. Okrem Wi-Fi modulu je tu totiž aj Bluetooth modul, takže viete bez problémov pripojiť bezdrôtové zariadenia, či už ide o reproduktory, slúchadlá, váš smartfón alebo myš či klávesnicu. Ďalšia vec, ktorá ma trochu mrzí, je chýbajúci slot na SD kartu a micro SD kartu. Viem, že to nie je štandard, ale úprimne nechápem prečo. Pracovné počítače by s použitím tohto druhu pamäťového média za mňa proste mali počítať. Áno, viem, že väčšina ľudí využíva USB kľúče, ale čutovali by ste sa, ako často musíme v štúdiu zháňať jednu z našich 4 erárnych čítačiek, pretože žiadny náš počítač nemá čítačku SD kariet integrovanú. Počítač prichádza s predinštalovaným Windowsom 11, čo vás určite poteší, je prakticky neexistujúci bloatware s malou výnimkou Norton 360 antivíru a špecializovaného MSI Center softvéru. Ten okrem prehľadných informácií o vašom hardveri, ako je vyťaženosť procesora, rámky či teplota komponentov, poskytuje jednoduchú obnovu systému, nastavenie TrueColor, farebných profilov, diagnostiky systému, videoherného asistenta, automatické nastavenie výkonu na základe konkrétnych hier a dokonca aj, a toto ma najviac prekvapilo, triedenie obrázkov za pomoci umelej inteligencie. Áno, je to totálne random vec, ale hej, je to tam, môžete to používať, nemusíte, je to na vás. Počítač sa síce pri bežnej práci neprehrieva, ale aj tak je vhodné zabezpečiť čo najlepšie prúdenie vzduchu. Pokiaľ ho chcete mať položený na stole, môžete na spodnú stranu nalepiť gumené nožičky, alebo použiť tento plastový stojan a otočiť počítač vertikálne. Okrem počítača sme dostali aj monitor MSI Modern MD271UL, ktorý je vhodný ako na prácu, tak aj na hry. Aj keď neviem, či to úplne dáva zmysel v kombinácii s týmto počítačom, ale hej, aj dosovky sú hry. A monitor poskladáte veľmi jednoducho, proste ho vytiahnete z krabice, zacvaknete obrazovku do stojanu, pripojíte napájací kábel a HDMI kábel a máte hotovo. Žiadne zložité skladanie, šrouby, šroubovák, nič také. Na druhej strane s ním ani veľmi nepohnete.
Nemá nastaviteľnú výšku, otáčať sa dá iba vertikálne, aj to len v malom uhle. Na druhej strane pri pozorovacom uhle až 178 stupňov ho veľmi do strán otáčať ani netreba. Nájdete tu dva HDMI vstupy, pričom jeden z nich sa dá použiť aj na napájanie. Ďalej je tu DisplayPort a USB-C s výkonom 65 W. Predovšetkým ale ide o tenučký 27-palcový 4K UHD IPS panel s vysokým farebným gamutom. S širokým nastavením farebných profilov je tento 60 Hz krásavec ideálnym pomocníkom pri práci s grafikou alebo aj s videami. Možno síce opäť nie úplne v kombinácii s týmto konkrétnym počítačom, ale minimálne na základný a jednoduchý strih kratších mediálnych obsahov, napríklad na sociálne siete, vám výkon procesora postačí a taktiež na nejaké základné Photoshopy. MSI Modern MD271UL sa hrdí tým, že šetrí vaše oči a to hneď niekoľkými spôsobmi. Či už ide o technológiu anti-flicker, zníženie množstva modrého svetla, ktoré monitor vyžaruje, alebo systém IQ Check. K tomu sa dostanete cez menu monitora a poskytuje niekoľko mini aplikácií, ktoré otestujú nastavenie monitoru, jeho ideálnu výšku, správne držanie vášho tela, vzdialenosť od očí a podobné veci. Okrem niekoľkých farebných profilov určených rôznym použitiam si tu môžete farby nastaviť konkrétne až na RGB úrovni. Samozrejmosťou je jas, kontrast, ostrosť, dynamický rozsah a ja osobne vítam aj možnosť zobrazenia snímkovej frekvencie a možnosť hardwareovo stlačiť obraz na pomer strán 4:3, čo sa vám môže zísť predovšetkým v prípade starších aplikácií, ktoré sa v office-och a prácach bežne stávajú, a starších hier. A nie, skutočne to u monitorov nie je bežný štandard. V zásade tak ide o celkom zaujímavú hardwareovú dvojicu. Kým počítač MSI Pro DP10 si viem ideálne predstaviť v kancelárii, na univerzite, na školách, v učebniach a možno aj v domácej pracovni, alebo ako akúsi alternatívu k pracovnému notebooku, monitor MSI Modern MD271UL je ideálny na pokročilú prácu s grafikou, videom alebo nahranie hier, pretože jeho uhlopriečka, rozlíšenie a predovšetkým presné zobrazenie farieb proste predpokladajú profesionálne prostredie v oblasti audiovizuálnej produkcie či grafiky. Ja teda ďakujem MSI za to, že nám tieto veci poslali, pretože sa mi opäť rozšírili obzory, predovšetkým v oblasti počítačov, a s vami sa uvidíme zase v ďalšom videu.